posunte sa vácej tam, nech je vidieť zámok. Poď. Produkcia Denny. To som z Damajku. Prepadol z 2011 Smolenice. Nemáme mlčať a teraz je ten správny čas a máme povedať správne slova, že nechceme spalovňu. Našu prírodu chcete zničiť, zarobiť, zabudnite na to, útočíte silou prachov, pochopte, že to nemá význam, lebo stoja ľudia voči vám. Je to veľmi dobré a že to zaujme aj ďalších mladých ľudí a budú proti spalovni. Spalovnú, ne? Je tam taká pasáž, aby ste robili. Tam je predtým, že... Daj tam hore ruky, daj dole hore ruky a potom. A sú také pasáže, že kde sú Smolenice a také veci, tak to by ste nejak mohli zdvihnúť ruky ešte. Smolenice, decinka, budoli, každého srdce zabolí. Keby to pustí minúť, prírodu a zomierajúce zvieratá len za to, že niekto chce spalovné eurá ráta. Niekedy si na nabu a im je jedno, či Smolenice. Ľudia Smolenickí aj z okolitých dedín, z Lošonca, z Binoviec, z Crstína, z Bukovej to fakt nechcú tú spalovňu. Nechcú to vôbec a začali sme to preto, aby sme ukázali, že nie je to tu absolútne potrebné, lebo krásne hory sú tu. Som rád aj za tých starých, aj mladých, aj detí sme tu mali. Takže ja si myslím, že dopadlo to celkom v pohode. Spalovňu nie! Dobre? To je jednota, ne?